tě, lásko, chci tě za ženu, ale cizí jméno mám, vyrytý v prstenu. Milé dámy, jsem Zdena Studenková. A já Lukáš Latinák. Chceme vás pozvat do kin na pokračování mega úspěšné komédie Hodinový manžel. Takže zapriahnite svojich chlapov do predvianočného upratovania už teraz. A za odmenu ich môžete vziať do kina na film Manžel na hodinu. Ale to sú aký väčší. Buď pozdravený Jehova! A tam uvidíte mňa. Ale aj Zdenku Studenkovú. Zdeni, nesmej sa, naozaj ťa tam uvidia. Okrem toho uvidia aj Evu Holubovú, Volka Polívku, Davida Matáska, Davida Novotného a ešte ďalších iných českých známych, veľmi dobrých hercov. Přišli sme si povídať o utrpení. To je skvelý nápad. No musíte zavolať zámočníka. Zámočníka! No, takže nezabudnite. Od 22. decembra príďte pekne do kina na komédiu Manžel na hodinu. Vítajte v kine. Ozaj, my máme upratené? Samozrejme, ale okna ešte treba umyť. No to urobíš ty, drobček. Si predsa manžel na hodinu. Mama.